Ahoj a vítajte pri druhej epizóde nášho podcastu Medzi hriadkami. Som Peter Zubaľ a som rád, že ste si našli opäť k nám cestu. V prvej epizóde sme si predstavili náš zväz, jeho históriu, fungovanie a zaznelej slova nášho pána predsedu. Rozprávali sme sa o tom, prečo je dôležité podporovať slovenských pestovateľov zeleniny. Dnes vítam v podcaste muža, ktorý zastupuje záujmy slovenských pestovateľov už celé roky. Pozná situáciu nielen z papiera od stola, ale aj z praxe, pretože sám pôsobí v sektore. Budeme sa s ním rozprávať o téme, ktorá rezonuje medzi farmármi, ale aj spotrebiteľmi. A to, prečo sa až 75% zeleniny, ktorú na Slovensku jeme, musí dovážať? Prečo sa nám doma neoplatí pestovať viac? A čo s tým vieme ako krajina a spoločnosť, teda spotrebitelia, spraviť? Mojím dnešným hosťom je inžinier Ivan Fabián, ktorý je riaditeľ regionálnej poľnohospodárskej a potravinárskej komory Trnava. Ivan, vítaj. Ďakujem za privítanie. Tiež vítam našich poslucháčov a nadviažem možno na tie informácie, ktoré odzneli v úvode. Naozaj je smutné, že také veľké percento zelenín dovážame. Žiaľ, je to situácia s všetkými agrokomoditami, respektíve potravinami, ktoré sa na Slovensku vyprodukujú. Sme ďaleko od dôb, keď v mnohých komoditách a potravinách určené na konzum nášho obyvateľstva sme boli sebestační. Dnes je tak naozaj už len pri niektorých a zelenina žiaľ vypadla z tejto skupiny a negatívne saldo, ktoré rokmi stále len rastie, čo sa týka dovozu potravín, je smutným mementom pre nás a vystavuje určitým spôsobom aj možno určité vysvedčenie nám ako slovenským konzumentom, že nejakým spôsobom nevyberáme potraviny podľa toho, čo poznáme roky, čo nás zaujíma, kde poznáme eventuálne výrobcov a pôvod tých potravín a ideme pravdepodobne najčastejšie po cene, vysačke s akciou a podobne. Ja toto vnímam trošku ako taký nejaký paradox našej doby, pretože kde všade sa pozrieme, tak sú rôzni influenceri alebo poradcovia výživoví, kde za každým odporúčajú to, aby zelenina, mäso, syry, hociaká potravina bola čo najčerstvejšia a čo najbližšie od nášho stolu. To znamená ideálne dopestovať si všetko. Samozrejme, daň za dobu, ktorú žijeme, je tá, že nie je už toľko osídlených dedín na Slovensku, nevenuje sa toľko ľudí tomu poľnohospodárstvu ako niekedy. Áno, to beriem. To je vývoj, ktorý nezastavíme. Niekedy sme žili v jaskyni, teraz máme paneláky a staviame rôzne misie a rakety na mesiac. Dobre, toto dajme bokom, ale keď je taký trend toho zdravého životného štýlu, no prečo toľko zeleniny musíme dovážať, keď sami tí influenceri a výživoví poradcovia majú milióny sledovateľov, aj oni prizvukujú na to, že jedzte zdravú čerstvo? Možno z tých rácií vypustíme určité časti a navyše reklamy nás presviečajú, aká je v reťazcoch tá zelenina čerstvá, napriek tomu, že putovala cez štvrť zemegule. A vo svojej podstate si vezmeme, dobre, ideme jesť čerstvú zeleninu a na tú čerstvosť, respektíve pôvod, ako si zabudneme. Treba si naozaj uvedomiť, že všetká zelenina by bola ideálna, keď by ju človek nakupoval priamo u producenta, čerstvú, spotreboval do pár dní. To samozrejme pri dnešnom trende života prakticky nie je možné.
ale je možné sa informovať, mať vedomosti o tom v mojom okolí, kto čo pestuje, čo sezónne si u ňoho môžem kúpiť naozaj s krátkou cestou z toho pola na môj stôl a takýmto spôsobom si užitie benefity tej čerstvosti. Je normálne, že vlastne zelenina alebo ovocie postupne z tých benefitov čerstvosti stráca benefity, ktoré sú spojené s vitaminami, s užitočnými látkami. Jednoducho odtrhnutím toho ovocia alebo zeleniny od tej rastliny, pri ovoci pravdepodobne teda tiež strom je rastlina, ale stromu znamená prerušenie toho prírodzeného vývoja a začne samozrejme proces určitej čiastočnej degradácie. Čiže nedochádza k nejakému znehodnoteniu. Z nutričnej stránky je to stále v poriadku, ale už obsah, antioxidantov, vitamínov a tak ďalej postupne klesá. A to od toho, samozrejme, tento proces závisí od toho, v akých podmienkach to skladujeme, prepravujeme a ponúkame zákazníkom. Keď sme si pripravovali rozhovor, ty si použil jeden zaujímavý fakt, a to koľko vody obsahuje prepravovaná zelenina. Mohol by si to prosím poslucháčom a divákom povedať, aby to nebolo, že je to odo mňa, ale od odborníka, alebo naozaj to je že šialené číslo. No áno, zelenina a ovocie sú v prvom rade, alebo dominantnou časťou je jednoznačne voda. Až 85 až 90% ovocia a zeleniny obsahuje vodu a potom sú tam tie ďalšie látky ako vitamíny, bielkoviny, vláknina a podobne, prípadne niekde v niektorých prípadoch tuky, ale naozaj tou dominantnou časťou ovocia a zeleniny je vždy voda. Takže áno, spomínali sme to minule, že vlastne transport, napríklad takej kapusty z Holandska znamená prevážanie vody a v podstate z 10 kamiónov naozaj čistej sušiny je obsiahnuté len v 1,5 a zbytok je čistá voda. Takže si dovážame vodu. Je to tak. Ivan, pre našich poslucháčov, môžeš nám najprv aj povedať, čo je to vlastne regionálna poľnohospodárska potravinárska komora? Mnohí ľudia možno ani nevedia, že takáto inštitúcia existuje a čo má v náplni. Tak regionálna poľnohospodársko-potravinárska komora Trnava je súčasťou veľkej rodiny Slovenskej poľnohospodársko-potravinárskej komory, ktorá je, myslím si, že v celku viditeľná v rámci svojich aktivít aj vlastne pri popularizácii slovenských pestovateľov, slovenských potravín a podobne. Veľmi často sa vyjadrujeme aj ako Slovenská potravinárska komora k pripravovaným zákonom alebo k niektorým európskym reguláciám, ktoré prichádzajú a určite minimálne vo forme vyjadrení pána predsedu Andreja Gajdoša, po prípade hovorkyne Janky Holeciovej je viditeľná. Trnavská regionálna poľnohospodársko-potravinárska komora je vlastne regionálna štruktúra, ktorá združuje pestovateľov a poľnohospodárov vlastne z regiónu 3 okresov. Je to okres Trnava, Piešťany a Hlohovec. Sú to silné okresy, ktoré pôsobia hlavne teda na Trnavskej tabuli a čiastočne vlastne v podhorí Malých Karpát, prípadne Považského Inovca. Trnavský región je známy ako veľmi úrodný. Vedel by si posluchačom prezrať nejaké špecifika z pohľadu pestovania zeleniny a zemiakov práve na tomto regióne? Tak tradičný bol určite, čo sa týka pestovania zeleniny. V minulosti, ak si zoberieme časy zhruba 30 rokov dozadu, každé družstvo poľnohospodárske, ktoré vtedy fungovalo, malo od 2 do 5 hektárov
pestovania poľnej zeleniny. Takto si družstva v podstate privyrábali, predávali túto zeleninu prostredníctvom na to určených firiem a veľkú časť spotrebovali aj v rámci svojich vlastne družstevných jedální. Takže tá tradícia bola. Ak si spomenieme teda a uhliadneme sa tých 30 rokov dozadu, južné Slovensko bolo veľmi typické pestovaním zeleniny, či už rýchlenej. Vtedy sme mali spoločný štát Československo a práve z južného a juhozápadného Slovenska pochádzala veľká väčšina zeleniny, ktorá sa spotrebovala nielen na Slovensku, ale čiastočne aj v Čechách. Takže tá tradícia tu bola. Po nežnej revolúcii postupne dochádzalo k zmenám v štruktúre poľnohospodárskych podnikov, odchádzalo kopec ľudí, ktorí predtým boli ochotní manuálne pracovať a len na málo poľnohospodárskych podnikoch zostali verní tomu odkazu pestovania zeleniny. Spomeniem, že vlastne družstva, ktoré zostali tomu verné na tom juhozápadnom Slovensku alebo v našom regióne, pestujú zeleninu, jahody a z tej zeleniny hlavne cibulu, cesnak, čiastočne kapustu. Ale ten sortiment, ktorý bol predtým veľmi pestrý, sa naozaj obmedzil na niektoré časti. Novým fenoménom v tejto oblasti, pretože v tom predchádzajúcom období bola dosť prísna rajonizácia pestovania zemiakov a gro slovenskej produkcie zemiakov sa pestovalo vlastne v hornatejšej, severnejšej časti Slovenska, aj z titulu nižšieho nebezpečenstva chorôb, prípadne víroz zemiaka. Po nežnej revolúcii práve na juhozápadnom Slovensku začali pribúdať prví pestovatelia zemiakov aj na zimné uskladnenie. Predtým sa na juhu pestovali len skoré zemiaky a dnes vlastne 90% produkcie zemiakov pochádza práve z juhozápadného Slovenska. Ktoré faktory podľa teba najviac prispeli k tomu, že dnes pestujeme len štvrtinu zeleniny, ktorú spotrebujeme? Je to tým, že sa aj to pestovanie muselo prispôsobiť klimatickým podmienkam, alebo ako si spomínal, že boli oblasti, kde neboli zasiahnuté tou chorobou danej zeleniny, tak sa museli posunúť alebo premiesiť niekde inde. Je to naozaj tento kľúčový faktor? Tých faktorov je z môjho pohľadu viacero. Prvý nedostatok pracovnej síly, pretože naozaj pestovanie zeleniny je spojené s veľkou spotrebou ručnej práce. Naozaj tie staršie panie, ktoré pracovali na tých družstvách, ktoré boli zvyknuté celý život tvrdo pracovať, už sa hľadajú ťažko. Z dnešných mladých ľudí, ak niekomu poviete, že strávi 8 hodín v práci zohnutý niekde na slnku, v hriadkach, okopávaním motikov, nie je to pre neho lákavá predstava, aj keď by bola táto práca veľmi dobre zaplatená. Čiže toto je prvý moment. Ďalší je spojený práve s tou otvorenou Európou, čiže naozaj sme sa otvorili susedným krajinám, kde pravdepodobne dokážu túto zeleninu, či už kvôli klimatickým podmienkam, alebo určitej forme skrytých dotácií dopestovať lacnejšie. A teda vlastne ten lacnejší dovoz likvidoval slovenských pestovateľov. To bolo vlastne v 90. rokoch minulého storočia, keď postupne vlastne zo severu mizli zemiaky, pretože stačilo lusknúť prstom a z Nemecka a z Holandska nám zemiaky
v obdobnej kvalite dokázali títo partneri doviesť a za výrazne nižšiu cenu. Takže toto bol ďalší moment. No a v rámci typickej zeleniny naozaj považujem určité formy dotácie v niektorých krajinách za svojím spôsobom likvidačné pre našich pestovateľov. Pestovateľ musí mať jasno, že to, čo vyrobí, nejakým spôsobom umiestni na tom trhu. A pokiaľ sa na tom trhu zrazu vyskytne niečo, čo je ponúkané do obchodov, reťazcov, pod jeho výrobné náklady, tak má problém umiestniť takúto produkciu. A to sa mnohokrát dialo. Ako veľmi sa na tomto celom podpísal fakt, že sa rozpadli veľké družstva? Nedostatok pracovnej síly alebo ekonomická nevýhodnosť pestovania? No, nájsť tú ekonomiku za pestovaním zeleniny nie je vôbec ľahké, ale stále sa dajú formou určitej spolupráce viacerých menších pestovateľov dať dohromady celkom zaujímavé objemy, ktoré sú zaujímavé aj z titulu reťazcov a týchto odberateľov. Druhá z vecí je, že vedľa pestovania alebo povedľa pestovania zeleniny v týchto oblastiach, v krajinách, kde toto funguje, existujú vlastne spoločnosti, ktoré odoberajú veľkú časť tejto produkcie, čiže sú to spracovatelia, konzervárne, mraziarne a podobne. No a práve to, že to, čo sa neumiestni na trhu ako čerstvé, sa nejakým spôsobom spracuje v týchto fabrikách a vlastne príde na trh vo forme, sterilizovanej zeleniny, mrazenej zeleniny, mrazených rôznych polotovarov zo zelenín a podobne. A toto nám tu zatiaľ vo väčšej miere chýba. Ja len napríklad spomeniem príklad takého Poľska, kde naozaj najintenzívnejšie pestovanie zeleniny je sústredené v oblasti Poznane. A tam, či už na plochách voľných, čiže na poli alebo v skleníkoch, sa produkuje až viac ako 60% produkcie zeleniny v Poľsku a sú tam vlastne po otvorení Poľska Európe postavené dva veľké závody, ktoré tieto produkty odoberajú. Kečupy pre pol Európy tam vyrába firma Heinz a firma Bonduelle tam mrazí kopec zeleniny a zavára kopec zeleniny pre spotrebiteľov veľkej časti Európy. A toto nám tu chýba. Zjednodušene povedané, chýba nám B. Aby sme ako tak mali, vedeli nás hromaždiť tú zeleninu, ale ten ďalšie koliesko do toho sú kolia tí veľkí nadnárodní nejakí spracovatelia, čiže to B u nás nie je. A ako veľmi je slovenský pestovateľ znevýhodnený oproti poľskému, španielskému alebo holandskému konkurentovi? Dá sa to nejak kvantifikovať alebo uvieť na nejakom príklade? Ja som si troška sledoval tie veci a svojho času som si lámal napríklad hlavu nad tým, prečo títo producenti, ktorých som spomínal, to znamená ten Bonduelle alebo Heinz, rozbehli výstavbu týchto závodov v Poľsku. Je zaujímavé, že to okolie Poznanie je známe veľmi kvalitnými pôdami. Čo som ja hovoril, no preboha, veď tam idú pestovať paradajky, tie potrebujú veľa slnečného svitu a podobne. Áno, to je jedna z podmienok, ale sú dnes odrody, hybridy, ktoré sú skoršie, jednoducho na vyzretie nepotrebujú až také, nemajú také tepelné nároky.
Okolie Poznane je zaujímavé jednou vecou, že vlastne tá celá ich produkcia, ktorá sa deje na poli, je bez závlah. To znamená, že odpadnú náklady na závlahy. U nás, ak chce niekto pestovať poľnú zeleninu, v prvom rade musí mať dosah na vodu, aby v období, keď je u nás typicky sucho a rastliny sú v strese, tak vedel dodať to potrebné, čo potrebujú. Nakoniec pestovanie zeleniny je, čo sa týka spotreby vody celosvetovo, akoby v rámci poľnohospodárstva jeden z najväčších konzumentov vody. No a zasa výhoda opačná toho Španielska, tam je kopec slnečných dní a tak ďalej, vysoké teploty, rastliny tam rastú a dozrievajú veľmi, veľmi rýchlo, veľmi skoro a pokiaľ sa im zabezpečí zas opak, to, čo nemajú, čoho majú v Poľsku nadbytok, zasa dostatok vody, tak vo svojej podstate majú túto výhodu. Plus, ak tomu pridáme určité dotácie, ktoré smerujú z ich národných vlád k týmto pestovateľom, tak naozaj nákladovo je tá zelenina dostatočne lacne vypestovaná a aj keď sa zaťaží nejakou tou prepravou v rámci Európy, a v tom prípade Španielska hovoríme cez pol Európy, tak ešte stále vychádza zaujímavejšie. Takže je to otázka rozdielnych dotácií, klímy, ceny práce. V podstate všetko dokopy. Pamätám si obdobia, keď Poľsko reagovalo na určitú nadprodukciu hlavkovej kapusty vo svojej krajine tak, že vymyslelo veľmi rýchlu dotáciu na to, aby nedošlo k deštrukcii a stabilite ich domáceho trhu, tak dotovalo vývoz do ďalších krajín Európskej únie a bolo im to v podstate jedno. Ten sedliak mal zaplatené kompletne náklady na transport do Čiech, na Slovensko, do Maďarska. Predával to v podstate za niečo viac ako jeho výrobné náklady. Trh v Poľsku neskolaboval, ale slovenskí pestovatelia kapusty jednoducho mali to 1 kilo kapusty dorobené za cenu zhruba o 10 centov viac a už bol ich produkt nepredajný. To znamená, že štát sám o sebe identifikoval, že hrozí tu nejaký výpadok, zareagoval na to a tým pádom zvýhodnil svoju domácu produkciu oproti nám alebo zahraničiu. Tým pádom zabezpečil prácu, dotáciu a prispôsobil sa dobe. Je to takto. Špeciálne krajina ako Poľsko, kde práve tí malí farmári, ktorých je tam veľká časť, sú hodne dominantní aj v rámci politiky celého Poľska a vlastne je to veľké percento národa, tak tá ich vláda sa naozaj snaží robiť maximum pre túto skupinu ľudí. Viem, že tiež po vstupe Poľska do Európskej únie, samozrejme, boli sme na tej istej štartovacej platforme ako Poliaci, ale Poliaci predvídavo rozbehli pestovanie určitých druhov drobného ovocia, ktoré bolo dostatočne pracné, ale na tých ich malých farmičkách to vedeli spraviť. A viem, že spôsobili vlastne vo Francúzsku kolaps pre francúzskych pestovateľov, napríklad čiernych rybezlí, ktoré sú tam veľmi obľúbené, lebo poľské zrazu prišli do Francúzska na pult za polovičnú cenu. Čiže je to o šikovnosti danej politiky štátu. Určite tak áno. Určite áno. No dobre, a ako hodnotíš potom prístup nášho štátu k našim pestovateľom?
Veľmi ťažká otázka. Samozrejme, Slovensko nie je z európskeho pohľadu nejak typickou krajinou, ktorá by dominovala v niektorej z oblastí pestovania, či už zemiakov, alebo zeleniny, alebo ovocia. Hoci tie podmienky máme veľmi slušné, ale povedzme si, že vždy to funguje aj nejakým spôsobom, nejakou historickou pamäťou a keď si povieme štiplavá paprika, tak sa nám hneď za tým rozjasní vlajka maďarská. Keď sa hovorí o paradajkách a paradajkovom pretlaku, tak si spomenieme hneď Taliansko, kde je to vlastne jedna z najpoužívanejších zelenín a podobne. My si tu akoby tradíciu tej našej zeleniny nevážime tak, ako, ja neviem, tí Taliani alebo Maďari, eventuálne Španieli. Ja si neviem predstaviť, že by Maďar si dal tú feferonku, ktorú mu dovezie niekto, ja neviem, z Čile. Hej? Alebo že by talianské vlastne potravinárske závody používali paradajky dovezené, a teraz poviem z Poľska napríklad. Hej? Takže jednoducho je tá domáca spotreba naviazaná na určitú tradíciu a tí ľudia to ctia a dodržiavajú. U nás si poviem, potrebujem mrkvu, petržlen do polievky a je mi v podstate jedno, lebo mrkva je tak z Holandska, ako z Maďarska alebo z Poľska oranžová, petržlen je biely. Nemyslím teraz na tie rôznofarebné mrkvy, ktoré už sú k dispozícii, ale do tej polievky berieme klasiku a ide sa veľmi často naozaj hlavne po cene a rýchlej dostupnosti. Čo by muselo nastať, aby naši slovenskí pestovatelia dokázali zvýšiť svoj podiel na domácej zelenine? Odhaduje sa teraz, že je okolo 25%, aby sme to zdvojnásobili na 50%. Lepšie čerpanie eurofondov, menej byrokracie, viac malých pestovateľov, ktorí sa zameriavajú na špecifický druh zeleniny, alebo... V prvom rade by to malo vyústiť v to, že samotní pestovatelia, respektíve združenia pestovateľov dokážu garantovať vyprodukovanie dostatočného množstva jednotlivých druhov zelenín v dostatočnej kvalite a túto zeleninu dokážu postupne ňou zásobovať veľké reťazce. Čo sú najväčší spotrebitelia týchto vecí, okrem spracovateľov? Určite by to chcelo v tomto prípade zlepšiť a zmodernizovať skladovacie kapacity, ktoré sú momentálne. A ďalšia záležitosť, naozaj podporiť aj domácich spracovateľov zeleniny, hoci je to energeticky veľmi náročná oblasť, sú to teda tie mraziarne, eventuálne konzervárne. Našťastie tých menších konzervární, ktoré spracovávajú slovenskú zeleninu, zopár máme v tom juhozápadnom regióne. Samozrejme, bolo by fajn, ak by pribúdali, prípadne rozširovali svoju kapacitu. No a potom dostatočne silných partnerov, čo sa týka vyjednávacích schopností s reťazcami, mať v rukách to, čo som vravel, konkurencieschopnú cenu a možnosť garantovať dlhodobé dodávky, aby to naozaj nebola dodávka, ktorá príde do toho supermarketu v období 4 týždňov, keď je vrchol sezóny a skončí sa. Takže na tomto by sa dalo popracovať, ale treba si uvedomiť ešte jednu vec. Takým skokom z 25 na 50
To je dlhodobý proces, to v prvom rade. A ďalšia záležitosť, si treba uvedomiť aj to, že na to, aby sme zvýšili podiel slovenskej zeleniny na slovenskom trhu, my musíme časť tých zahraničných dodávateľov v podstate z toho trhu vytlačiť. To znamená, že naozaj tam musí byť cena a kvalita zrovnateľná a ochota samozrejme aj toho reťazca prijať radšej slovenskú produkciu. Ono príde čas, keď sa bude uvádzať aj pre zákazníka určitá hodnota, uhlíkovej stopy aj tej potraviny. To znamená, že či naozaj cestovala cez pol zemegule, cez pol Európy, alebo je tu spoza humien. Takže takým odporúčaním môže byť aj náš zväz. To znamená, že ak sa pestovatelia budú združovať do nejakých celkov, kde budú mať lepšiu vyjednávacú pozíciu, alebo lepší marketing, lepšie možnosti na spracovaní, vieme takto podporiť našu produkciu a pomaly začať nahradzať ten dovoz? Určite áno, toto je jednoznačne cesta združovania sa, vytvárania odbytových zoskupení a naozaj si povedzme sami, ak by sme riadili taký biznis a potrebovali dodávku dákej suroviny, čo by sme preferovali? Jednať s jedným partnerom, ktorý tú surovinu v požadovanom objeme a v nejakom tom časovom horizonte vie systematicky dodávať, alebo jednať so 100 malými, ktorí chvíľu bude dodávať jeden, potom druhý a tak ďalej. Plne chápeme samozrejme tieto pozície reťazcov, čiže práve preto je veľmi dôležité, aby záujmy pestovateľov, aj tie ekonomické v rámci obchodných vzťahov zastupovali určité záujmové zoskupenia a odbytové združenia. Ivan, ako odborník na poľnohospodárstvo, akú jednu alebo dve rady by si vedel poskytnúť pre bežných spotrebiteľov? Ako môžu podporiť slovenských pestovateľov? No určite je to tým, aby sa snažili vnímať čo najviac pôvod toho, čo nakupujú, pretože povedzme si otvorene, tie potraviny, hlavne už spracované, sú svojím spôsobom anonymné, pretože tie vstupné suroviny takej spracovanej konzervy alebo takého jedla sú anonymné. Veľmi často sa tam ďalej neuvádzajú, môžu byť z celého sveta síce kontrolované a podobne. Ideálne naozaj pracovať so surovinami, ktoré poznáme. My máme tú možnosť a vieme to a nezabudli sme šikovnosť našich mám a starých mám, že si vieme pripraviť jedlo zo základných surovín a nie sme odkázaní na také hotové polotovary. Takže skúsme to sledovať. Máme to šťastie, že pri mnohých potravinách poznáme ten pôvod. Vieme, že to bolo vyrobené na Slovensku, eventuálne v Európskej únii, kde naozaj tá precíznosť a kontrola kvality potravín je na veľmi vysokej úrovni a selektovať podľa tohto. Aby kvalita, čerstvosť a pôvod boli vlastne tými možno 3 základnými rozhodovacími kritériami pri výbere v obchodoch. A ak si to samozrejme môžeme dovoliť, ale väčšinou tie cenové rozdiely nie sú až tak priepastné. No a potom možno naozaj aj záujmom, komunikáciou, a to aj medzi ľuďmi. Povedať si,
ja neviem, tam je taký farmár, ktorý produkuje túto zeleninu a teraz ju má fajn, čerstvúčku, výbornú. Rovnako, ja neviem, produkcii mesa, mesových výrobkov, podporiť tú domácu spotrebu. Tak, ako to vidíme napríklad v takom Rakúsku, kde také väčšie zoskupenie dedín je skoro samostatné, sebestačné v tom, že mäsové výrobky, zelenina, zemiaky sa produkujú v rámci toho regiónu a v rámci toho regiónu aj spotrebujú. Takže naozaj takáto určitá hrdosť. Ja hlavne, aby to nebolo pochopené, takže chcem tvrdiť, že čo je z dovozu je zlé, závadné a čo je vyprodukované na Slovensku je dobré. Aj tu treba rozlišovať, vedieť a ideálne je naozaj poznať toho pestovateľa, spôsoby, akým to pestuje a podobne. Toto samozrejme žiaľ nemôže robiť každý zákazník a možno aj z toho dôvodu sú tu takéto pestovateľské zväzy ako Zväz zeleninárov, zemiakárov Slovenska, ktorý vie naozaj uľahčiť túto prácu ľuďom a povedať, áno vážení, táto zelenina je dopestovaná nadštandardne, kvalitne, bez prípravkov na ochranu rastlín a pokiaľ ju budete kupovať, budete podporovať vlastne ekologicky únosný spôsob pestovania s minimálnymi prepravnými vzdialenosťami a podobne. A to je tiež jedna z úloh zväzu, tak ako ju vidím ja, propagovať tieto veci, aby ten zákazník poznal, videl a eventuálne naozaj sa presvedčil, že ja neviem, tento druh paradajok s touto značkou kvality je pre mňa ten najlepší a keď ho majú v obchode, vždy siahnem po ňom. Veľakrát sme tu spomínali mladých farmárov, mladých ľudí. Aké odporúčanie by si možno poskytol takým mladým ľuďom, ktorí rozmýšľajú nad návratom k poľnohospodárstvu alebo uvažujú, že by sa týmto smerom zaoberali? Je to jedna z najkrajších prác, aké poznám, práca v poľnohospodárstve. Je to práca, ktorá je maximálne spätá s prírodou a s nutnosťou poznania aj prírodných zákonov. Takže v tomto smere každý, kto by mal túto ambíciu, veľmi, veľmi radi ho podporíme. Existujú aj štandardizované formy podpor pre mladých a začínajúcich farmárov, kde vieme poradiť, ako sa k ním dostať, ako ich využiť. No a z úst aj vládnych predstaviteľov a ministra poľnohospodárstva sme mnohokrát počuli to, že treba diverzifikovať rastlinnú výrobu, využívať špeciálnu rastlinnú výrobu, do ktorej práve spadá zeleninárstvo, zemiakárstvo, respektíve aj ovocinárstvo. Je to nie ľahký segment, je veľmi ťažký. Také pestovanie pšenice na 40 hektároch je jednoduchšie ako pestovanie zeleniny ktoréhokoľvek druhu na 10 hektároch. Ale pokiaľ existujú ľudia, ktorých tá fyzická práca baví, ktorí vidia perspektívu v tom, byť určitým zdrojom zásobenia kvalitnou čerstvou zeleninou pre svoje okolie, známych, prípadne dodávať do určitých zoskupení, tak určite odporúčam, pretože aj speňaženie produkcie z menej hektárov výrazne prekoná speňaženie, tej pšenice zo 40 hektárov. Len naozaj si treba uvedomiť tú náročnosť tej práce
a mať nejakým spôsobom jasne zabezpečené, kam bude produkcia smerovať. To znamená fungovať v nejakom tom zoskupení a zabezpečené dostatočné množstvo ľudskej práce, bez ktorej túto zeleninu v štandardnej kvalite nie sú schopní vyprodukovať. Ivan, ďakujem ešte raz veľmi pekne za rozhovor. Milí posluchači, ak vás zaujíma aktivita regionálnej poľnohospodárskej potravinárskej komory Trnava, určite neprehliadnite informácie, ktoré majú zverejnené na internete aj na svojej stránke. A nezabudnite navštíviť ani našu stránku, už tradičné 3zks.sk, kde nájdete informácie o našom zväze a ako podporiť slovenských pestovateľov. Sledujte nás aj na facebookovej stránke Zväz zeleninárov zemiakarov Slovenska, kde s priateľmi môžete zdieľať aj tento podcast. Na stránke nájdete aj zaujímavé ďalšie informácie zo sveta pestovateľov zeleniny. A pamätajte, každým nákupom slovenskej zeleniny podporujete našich farmárov a prispievate k udržateľnosti nášho poľnohospodárstva. Majte sa dovtedy dobre a jedzte zdravo.